Pito, dal som do seba, polec si a mám vypito. Krúti sa mi v hlave, ale je to okýto. Vrecka, pravda, všetko Už vidno, že sa smeje. Mami, je výborný. Poď, jo, mám to, jo. Hej, kedy dáš tamto video na YouTubeko? O rok, dobre, čo nevadí. Dobre, hej, ideme vonku. Hej, poďme vonku skákať. Aha, dobre, poďme. Vy ste tu? Čaute. Takže pokiaľ som toto videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber, sub, sledujte ma určite aj naďalej, pretože uvidíte tu na takýchto, dúfam, že viac takýchto skečov, pokiaľ môj kameraman, keď sa bude chcieť, ale naozaj dúfam, že sa aj bude chcieť a všetky aj jej také menšie sociálne siete máte dole v popise videa. A ďakujem, že si kamerovala tu na takto, a ešte, že ma kameruješ. A naozaj skúsil som takúto sketch, dúfam, že som páčila, pretože my sme sa dosť nabavili s kameramankou. A ja už sa naozaj lúčim, ďakujem, že ste sledovali, sledujte ma aj naďalej. Let me honest, let's be real, let's be honest, let's be real. Víš, čo ste tu? Nie!